teraz pristúpime k veľmi stručnému zhrnutiu alebo záverečným poznámkam a chcem poprosiť pána Branislava Hitku, pána veľvyslanca, ktorý je vedúcim projektu vonkajšej vedeckej bezpečnosti pri Ministerstve zahraničných vecí a európskych záležitostí, aby sa ujal slova a veľmi stručne sa s nami podelil svojich pár postrehov. Ďakujem veľmi pekne, ja sa budem snažiť byť stručný. Tohoročná energetická konferencia sa končí, ale agenda energetické bezpečnosti ide ďalej. Je to príbeh, ktorý sa len tak neskončí a tak aj koniec tejto tohoročnej konferencie vlastne začiatkom 7. vydania, ktoré bude o rok. O rok budeme bilancovať a tak ako teraz vložíme do mozaiky energetickej bezpečnosti nový kúsok. Včera dnes sme tu debatovali o celom rade vecí, hovorili sme o vízii Európskej únie, o našich víziách, o ropnom plyne, o jadrovej energetike, o obnoviteľných zdrojoch, o integrácii, liberalizácii a aj regulácii. Hovorili sme o tom, kde sme, kde chceme, alebo chceli by sme byť o rok, o dva, o tri, zo strednodobého a aj dlhodobého hľadiska. Hovorili sme o témach, ktoré sú našimi slovenskými témami, ale aj témami, ktorými sa zaoberajú naši susedia. Takže sú to témy naše aj susedov, sú to témy naše a našich európskych partnerov. Vyšehradská spolupráca, Európska únia sú dva základné rámce, v ktorých sa pohybujeme. Ale Európska únia nie je izolovaná od ostatného sveta, je súčasťou globalizujúceho sa sveta a musí reagovať na výzvy doby. Hovorili sme o globalizácii trhu s energiami. Táto globalizácia má svoju dynamiku, vstupujú do nej nové prvky, noví hráči, nové zdroje v nových oblastiach, uskutočňujú sa ambiciózne projekty výroby energie z obnoviteľných zdrojov a určite už sú na papieri ešte ambicióznejšie projekty. To všetko môže spôsobiť väčšie alebo menšie turbulencie na trhu s energiami. Okrem toho vidíme, ako sa ťažiská svetového hospodárskeho rastu presúvajú do iných častí sveta, vznikajú nové hospodárske póly a mení sa hospodárska mapa sveta. Vidíme, ako sa viaceré štáty pohli z periférie a blížia sa k privilegovanej skupine, v ktorej sa rozhodli. Energie a voda, ako už zdôraznil aj pán ministr Lajčák, vodu chcem zdôrazniť, ich dlhodobá dostupnosť a udržateľnosť ekonomického rozvoja sú kľúčovou otázkou globálnej politiky a sú v pozadí geopolitických vplyvov. Otázky energetickej bezpečnosti sú dnes témou takmer každého rokovania medzi štátmi. Energetická bezpečnosť je dnes integrálnou dimenziou medzinárodných vzťahov a aj zahraničnej politiky Slovenska. Otázkami vonkajšej energetickej bezpečnosti sa čoraz viac zaoberá aj spoločná zahraničná bezpečnostná politika Európskej únie. Európska únia je jedným z najväčších svetových dovozcov ropy, plynu a uhlia a je významným hráčom na medzinárodnom trhu s energiami. Je celkom prirodzené, že sa snaží o formovanie vlastnej zahraničnej energetickej politiky. V ostatných rokoch na globálnej energetickej scéne dochádza k zásadným posunom. V dôsledku modernizácie a rýchleho ekonomického rastu viacerých donedávna rozvojových krajín prudko rastie spotreba energetických a aj iných surovinových zdrojov. Najväčšie zásoby ropy a plynu sú rozmiestnené z veľkej časti v politicky alebo ekonomicky nestabilných oblastiach. Zmeny na globálnej energetickej scéne priamo ovplyvňujú medzinárodné vzťahy a aj fungovanie existujúcich politických a ekonomických štruktúr. A preto navrhujem, aby do programu budúcej energetickej konferencie bol zaradený panel, v ktorom by sme mohli rozdiskutovať energetickú bezpečnosť ako dimenziu medzinárodných vzťahov. Medzinárodné súvislosti, hľadania a zabezpečovanie klasických aj alternatívnych energetických zdrojov do budúcnosti je oživitá. Ďakujem. No, úplne na záver, keď dovolte pár poznámok mojich. Som veľmi rád, že sme počuli pána veľvyslanca, že ministerstvo zahraničných a európskych záležitostí má záujem o ďalšie ročné konferencie, čo vás veľmi teší. Pravda, dúfam pevne, že sa nám ho podarí zorganizovať, ale je to fajn. Nebudem teraz sumarizovať tie kľúčové body, ktoré ja som si zaznamenal, mám tu nejakých 10 strán svojich poznámok. Poviem na záver iba toľko, že
že som stretol počas prestávok rokovania tejto konferencie dvoch účastníkov, zahraničných účastníkov, ktorí už nie sú prvýkrát na tejto konferencii. Jeden mi povedal, chýba deklarácia. Mali by ste z toho urobiť nejaký záver, vyhlásenie konferencie, nejaký politický message. Druhý mi povedal, že už to bol niekoľkokrát a že ho veľmi zaujalo to, že v podstate, keď sleduje tú debatu, že niekam sa posúvame. Že už debatujeme inak tretí rok, povedzme, na jednu a tú istú tému, ako sme debatovali pred niekoľkými rokmi. Čiže ja by som chcel vlastne tak trošku zareagovať na dve také percepcie tejto konferencie. Prvá, nebudeme, nie je to ani možné, ako aby my sme tu vydali nejakú politickú deklaráciu alebo spoločnú deklaráciu. Budem citovať profesora Janíčeka zo 4. panelu, že každý tu tak trošku naháňa svojho zajaca. Ale je veľmi dobré, že sme tu všetci, ktorí naháňame nejaké zajace v tejto energetike a chvíľku môžeme sledovať, ako to robí každý jeden z nás. Ale je veľmi dobré, že tu naháňame tie zajace v tých ohradkách, ktoré sú vymedzené samozrejme tými panelmi, ale že vidíme, ako sa to robí, aké sú argumenty, aké sú pozície. A to je presne prospekt toho argumentu, ktorý mi povedal ten druhý zahraničný účastník. O tom je táto konferencia. Že chceme sa spolu učiť, lepšie rozumieť agende, hlavne sa potrebujeme lepšie rozumieť vnútri Slovenskej republiky, chápať argumenty našich partnerov. A ja som skutočne veľmi rada ocenujem, že tu máme pani Braun z Nemecka, pretože minulý rok sme mali veľmi horúcu debatu na tému vlastne ako jadra. Rozhodnutia našich susedov sa nás týkajú bezprostredne. A chýbala nám tu vlastne taká možnosť mať takúto priamú diskusiu so susedmi, či už z Nemecka, v rámci Vyšehradskej krajiny. Som rád, že vlastne na poslednú chvíľu, ale predsa máme tu aj hostia z Ruska, pana Bojarkina. Čiže my spíšeme, teda bude to náš názor, náš postoj s kolegami, také kľúčové body, ktoré tu zazneli, ktoré dúfame budú inšpiráciou pre tých, ktorí tu boli a mali sme tu ľudí z ministerstiev, mali sme tu ľudí z Národnej rady Slovenskej republiky, z podnikateľskej obce, mali sme tu ľudí z univerzít, že to snáď trošku pomôže a tá konferencia trošku posunie ďalej tú debatu a rozmýšľanie o energetike. Viem, že nie vždy je možné zachytiť všetky témy, pretože energetika je veľmi komplexná. Máme 5 panelov, 2 dni, ja si myslím, že to je tak akurát, ako nemôžeme plánovať konferencie na týždeň. Ale zostaneme pri tomto modeli a budeme musieť vždy nájsť nejaké priority. Takže dovolte mi, aby som na záver skutočne ešte raz sa poďakoval všetkým našim spoluorganizátorom, partnerom, vďaka ktorým sme vlastne mohli zorganizovať tento 6. ročník. Moja osobitná a osobná vďaka smeruje k pánovi Klepáčovi a pánovi Hirmanovi, ktorí majú vždy tú trpezlivosť, že ma trošku vypočujú, poradia a mám možnosť vlastne s nimi diskutovať pri príprave nejakého zámeru, myšlienky tejto konferencie a privítam vaše nápady aj dopredu, no vždy tú prípravu začíname niekedy začiatkom budúceho roku, čiže keď do marca, do apríla prídete s nejakými nápadmi, že čo by mohlo malo byť predmetom tejto konferencie, čo by mohlo malo byť urobené nejak inak, budeme len veľmi radi. Vám všetkým ďakujem za účasť, teším sa teda, že sa tu zídeme snáď znova o rok, posledný novembrový pondelok a útorok je termín, takýto termín máme, posledný novembrový pondelok a útorok o rok. Ďakujem veľmi pekne, všetci ste pozvaní na obed, ktorý bude podávaný o poschodie nižšie.